No ako bolo? Ohromne. Super. Čo tu lepíte? No zavolať policajto, padaj dnu, padaj dnu si hovorím. Padaj dnu. Bože, to je taký kreten, až to bolí. No, je. Hej, čo čumíš? Padajte domov. Musím povedať, že by si bol fakt lepší učiteľ ako on. To váže? No, to by zase až taký veľký problém nebol, pretože on je vážne veľký kreten. Sorry, že som ti prekazil to učenie. Ale neprekazil. Asi mi je to súdené. Čo? No, dostal som znovu ponuku od rediteľa. Ale miesto telocvikára má už určite henten kreten. Nejde o telocvikára. Ježiš, mám ísť učiť zemepis. To si robíš srandu. I know you moved on to someone new. Whole life is beautiful. You were the